Prvý septembrový víkend v Hnúšti naplnili dni plné hudby, filmu a ďalších sprievodných podujatí 0. ročníka festivalu Spirit. Na podujatie sme s našou kamerou zavítali v sobotu. Príjemnú noc sme si vychutnávali pri ohníku s domácou kapustnicou. Ak bola niekomu aj tak zima, zvieral v ruke čaj alebo iný nápoj. Tento festival, Spirit Fest, tak vznikla práve tuto v Kocke. A tu sme práve s Martinom, s jedným vlastne tiež s organizátorom, sme sedeli a sme sa práve tak rozprávali, že by bolo celkom fajn urobiť taký svoj festival. A začalo to práve s tou myšlienkou filmového festivalu. Že by bolo skvelé si púšťať svoje filmy a pre možno nejakých kamarátov a bolo by to také, presne to, čo my máme radi, nejaký taký štýl a niečo také, neúplne taký ten mainstream, ale bolo by to skôr také, že nejaké experimentálne filmy, nejaké umelecké a tak to vzniklo. Multižánrový festival zažil i hneď veľký úspech. Bonusom pre návštevníkov bolo dobrovoľné vstupné. Organizátori nemali problém ani s ubytovaním a zabezpečenou dopravou do Rimavskej Soboty, Tisovca či Klenovca. Program sa vyberal veľmi dôsledne skrz toho, že nám napadlo, že nedávno sa skončili letavy na Kokave a chceli sme to nejako tých letavákov spojiť. Vlado Janček je lektor na letavách, Martin Geisberg deto, takže nám to prišlo ako vhodná idea na nejaké znovu stretnutie letavákov. Včera vystupovali DJ Sandy a DJ Ples, sú to vlastne DJ z Transistor skupiny, respektíve komunity, ktorá funguje v Rimavskej Sobote. Boli fantastickí. Dneska nás ešte čaká stand-up komedy Marcela Lacka, ktorý je tiež zhodou okolností letavák a následne pokračuje taký projekt Vlada Jančeka zo Saténových rúk, Samuela Kovalčíka z The Kovalčíks a harmonikárky z Tisovca. Festival sa konal v letnej záhrade reštaurácie Kocka, ktorá zabezpečila účastníkom pokojné a rodinné pohodlie. Takže je to super akcia, veľmi sa mi tu páčilo, určite prídem o rok a najviac sa mi páčil asi Maťo Geisberg, stand-upka Marcela Lacka a Vlado Janček. No je tu veľmi príjemná atmosféra, taká komorná, milá, všetkých ľudí tu vlastne poznám, takže je to pre mňa veľmi, veľmi príjemné. Takže som veľmi rada, že sa tu tento festival organizuje a veríme, že to bude mať tradíciu po dlhé roky a že sem bude chodiť dosť ľudí a že v niečo iné sa v Hnúšti deje, okrem klasických akcií, že je to trošku iného štýlu a veľmi sa tešíme na vystúpenie pána Geisberga a tešíme sa, že prichádza nová kultúra do nášho mesta. Keďže ide o 0. ročník, zaujímala nás budúcnosť tohto festivalu. Tak do budúcna, tým, že je to 0. festival, tak dúfame, že sa to bude opakovať na budúci rok. Pravda, že teraz bolo to taký ten narýchlo zorganizovaný festival a dúfame, že na budúci rok to bude tak už trošku viacej ako lepšie zorganizované. Bude tam možno viacej veci, možno viacej do rôznych umeleckých štýlov, možno niečo viac pre deti, nejaké divadlo, ale to práve uvidíme na budúci rok. Máme na to ešte celý rok, aby sme sa rozhodli, aby sme našli nejaké zaujímavé veci, čo môžeme prezentovať práve tu v Hnúšti. Bohatý festivalový program presvedčil každého o úspešnosti podujatia. Lákavý zvuk interpretov a lahodná vôňa kapustnice sa ulicami prestali niesť až v neskorých večerných hodinách, kedy ľudia postupne odchádzali s príjemným umeleckým zážitkom. Pre televíziu Rimava Katka Kantorová a Matej Kováč.